Čo sa týka tých opatrení, bavíme sa tu pravdepodobne o pandemických opatreniach. Naozaj niekedy ľutujem, že vás táto pandémia nepostihla, lebo by ste pohoreli ako papier. Pretože by ste vôbec nevedeli, čo máte robiť. A úprimne, ani vám to nezazlievam, pretože vo všetkých krajinách boli rôzne prístupy, rôzne možnosti, ako k tomu pristupovať, ako robiť nejaké opatrenia. Niektoré boli správne, niektoré boli nesprávne. Áno, na to treba sebareflexiu, ale ja, prepáčte, som u vás v strane Smer ešte žiadnu sebareflexiu nikdy neregistroval. Ja som nikdy nevidel, že by ste si vedeli priznať chyby a my sa dostaneme k tomu, ja tu mám niekoľko vašich citácií, ktoré vám tu... Ale ešte jedna vec. Čo sa týka slobody slova, čo vy tu robíte? Čo tu máte teraz v parlamente za zákony? Akým spôsobom idete teraz riešiť verejnoprávnu televíziu a idete z nej urobiť vašu hlasnú trúbu? Vyhrážate sa, že vyhodíte pani Jančkárovú, pánu Makaru, tamtoho vyhodíte, lebo sa vám nepáči. Tamtí sa vám nepáčili v aktualitách, v Markíze, kdekoľvek. A tlačili ste na všetky tieto médiá a tlačíte naďalej, aby sa týchto ľudí zbavovali. Toto je vaše rešpektovanie slobody slova a médií. A takto to vyzerá. My sme nikdy nič také nerobili ani robiť nebudeme.